tancujem, to už je tanečné viac. A výmena miest. A držím sa za ruky. A dvojkročka vľavo. Doprava a idem. Vľavo, vpravo, vľavo, vpravo. A potočím partnerku. Ešte raz. A točíme dookola. Točíme. A do druhej strany. A potočíme partnerku. A ideme. A ľava, prava, ľavý, pravý. A hore, kresnem dole a točíme doľava a doprava. A vymením sa poza krba. A ešte raz. A hore, dole, hore a dole a doľava. A poza krba vymením. A tlieskame, tlieskame. No vzadu sú vynikajúci. Pripravím sa a ideme ku sebe. A vymením miesto. A dvojkročka vľavo. Doľava, doprava. A na dve doby potočím partnerku. Teraz. Točíme vľavo. A točím vpravo. Postavím sa na miesto. A ľava, prava. Vľavo, hore, vpravo, dole. Vľavo, hore, vpravo. A točím doľava. A meníme. A ešte raz. Vľavo, hore, vpravo, dole. Vľavo, hore, vpravo, dole. Tak, hore ruky a zatlieskame.